Ahoj ľudia, ja vás vítam v dnešného dielu na Gamerovcom serveri. Zbyčku dám do popisku a môžete sa ideme hrať Skyblox. A dneska toto Skyblox Plus a dneska tým si ideme postavky. Dobre, a idem hneď tu. Dúfam, že mám tu z mojho výbere. Vidíte, že som VIP. Aha. Takže neviete, o čom ide tejto hre, tak vám to poviem napríklad. Ja som na tom slade, ja musím poradiť všetkých týchto, aby sa vyhrám. A musím si to neskôr sa dostať do hry na webistan. Odpáliť cestičku, nech sa k nej to nedostane a vyhrám hru. Dobre, takže som vám to už vysvetlil. Takže idem hrať. Druhú čestku. Nemám rád. Myslíte, že vyhrám. Držte palce, držte palce, držte palce. Nebaví vás to, ako ťažím cez stream, tak ja to strihnem a uvidíme sa, keď mi to ťažím. A sme tu späť. A mám 17 dreva. Dobre, máme veľa. Späť som ich nevidím. Ale to je niekde v strede. Neviem, že bol 3-4. Skoro. Neviem, či je zo stredu. Nech som to doma niekde. Ja myslím, že vlastne na to mám dobre. Takže... Wow! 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 Help, mom, help, mom. Help, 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 help. Help, mom, help, mom, help. Help, help. Whoa, help. Someone. To should go. Mám svoje veci. Takže idem skúsiť ešte jedno. Ale to nepadne, teraz máme toto. Toto nemáme. Nemáme. Fúka, čurky si nasadím. Máme dve. Vidíte, nie som hacker. Mám baby. Kde sa to... Na tomto serveri som s tým netým dojde. Vytržím strom. Tam to strihnem to na chvíľu. Tak a sme späť, už som obsadil aj pár. Som ich už obsadil. Pár som sa zabudol strihnúť, takže... Čo mi to je? Dobre, bojím sa. Vidíte, už sme boli v strede, máme veľa vecí. Idem kúrne domov sa tu skryť. Tam dokladným povolám. Dobre, teda nech to ešte... Jo! Mohli ste vidieť krásny záber. A toto vyhral. On ma zhodil, pani. Takže dámy pánovia, toto bude asi posledná arena. Ešte je moja obľúbená, áno. Čiže to by sme mali. To vyhráme. On to vyhral. Ja ho viem za to. On tu vedľa je moje. To bude ešte dlho. Ja tu strihnem potom. Takže sme tu. Na štartovanie. Už sa začína hra. Sa začala vlastne. Vyhráme ju. Prvé základné veci urobíme. Každý musíme prešľať. Prečo? Takže. Dobre, teraz sme tu späť. Ja som sa s vami chcel rozlúčiť. A like,
odber, jak sa mi nepáčilo. A ja to chcem vidieť. Popo!